Sarva. Tepelne prispôsobivé, nepremokavé topánky pre rybárov, poľovníkov a turistov, navrhnuté pre optimálnu funkčnosť v severských extrémnych podmienkach. Komfortnú reguláciu teploty chodidla zaručuje membrána Sympatex All Weather a teplotu regulujúca Outlast podšívka. Outlast je unikátny materiál, prispôsobujúci sa teplote tela a samoregulujúci tepelno-izolačné vlastnosti podľa teploty okolia. Ako jediný materiál na svete vám pri fyzickej námahe absorbuje vzniknuté teplo a následne ho vyžaruje späť ku chladnúcej pokožke. Vrchná časť je vyrobená z lícovej kože a nubuku. Samozrejmosťou je 8 mm hrubá špeciálna podrážka Wintersole so samočistiacím profilom a gumennými stabilizátormi chôdze. Špica a päta je zosilnená kevlarom. Sarva je vlajková loď firmy Graninge, veľmi úspešne otestovaná na Islande, Sahare, Sibíri, Írsku a iných krajinách s náročnými a prudko sa meniacimi poveternostnými podmienkami. Vhodné na celoročné použitie. Sympatex a Outlast garantuje sucho a teplú mikroklímu. Mäkká pružná koža. Dvojité prešitie na najviac namáhaných miestach. Celopovrchovo impregnovaná koža. Fixné spevnenie päty pre optimálne zovretie. Kevlarové zosilnenie. Vystúžená klemba. Samočistiaca podrážka. 8 mm hrubá etylenvinylacetát tepelná a protiotrasová izolácia. Dostatok priestoru pre prsty. Rýchlo upínací systém umožňuje rôzne časti topánky utiahnuť rôznou silou. Nehrdzavujúce háčiky. Vodeodolné šnúrky. Jemný nubuk na jazyku. Topánka má uzatvorený dizajn, kde je jazyk aj po stranách spojený s topánkou, čo bráni vniknutiu vody dovnútra. Vyberateľná anatomická ventilačná vložka s protiotrasovou izoláciou a ventilačnými kanálmi s otvormi. Podrážka Wintersole je odolná voči opotrebeniu s hlbokým, hrubým, samočistiacím profilom, poskytujúcim excelentný záber vo všetkých smeroch. Podrážka má zabudovanú 8 mm izoláciu voči chladu a otrasom. Sarva.